No dívajte sa, Renny je spátky, kamaráde. Čo je? To není na tvár? Jak akože to není na tvár? Môžem zablokovať telefón? Koľko mám pokusov? Niekoľko mám pokusov. Dobre, ticho, idem na to. Jak sa dostanem preč? Odtiaľ to z tej garáže. Stratil som sa v garáži. Čiže nemôžem si dať pásy, lebo mám alergiu, chápeš? Na polyester. Je ti čo si? Je ti niečo? Je mu hodne. Predstavte si, akože kúpil som si telefón, nie? A normálne som si tam dal, že akože Face ID, že ma to bude akože skenovať. A pýta to do mňa kód. Nastavení to máš, ne? Čakaj, ale ja neviem ani odomknúť ten telefón. Normálne sa mi to nechce odomknúť. Chce to kód odo mňa. Odemknutí oblečení, když dáš nastavení, dáš kód, vole tam, resetovat odemknutí, ne? Jak sa dostanem do nastavenia, keď ho neviem odomknúť? Počkej, ty neznáš heslo? Nie. Který si číslo. Ja? Prípadám ti tak? Vypadáš tak, jak to bylo ty seriály, také ty Agentské seriály? agentské, no? Daj mi príklad agentského seriálu, čo to vôbec je. Já nevím. Mucha. Ten kód je na 100% proste iba, to nebude zložitý kód, chápeš? To bude niečo, to bude nejaký iba, že chápeš? Ne. Iba nejaký 4 čísla. Ktoré to bolo? Dvojky. Poznámkový blok. To ako bude aj pero? Keď do toho poznámkového bloku niečo napíšem a dám niekomu ten papier, tak... 25 toláčov za kus papiera? Tu obzeráš pračky. Bruce, kdo volá? Bruce, čo si blázen? Bruce, to si má Ren. Jaký chren? Niečo ti podám, dobre? Už neverím technológiám. Naposledy, keď som používal telefón, tak ma šmajzli pangle v Tajsku, chápeš to? Prečo si to spravil? Počkaj, čo teraz som spravil? Spravil som toho fakt, že veľa. No to, že si nás napráskal. Čo? Prečo si nás napráskal? Ty na hlavu? Hej, kľud, Bruce. To by som v živote nespravil, si blázen. Napráskal si nás, musel si to byť ty. Jediný, kto nás mohol napráskať, si bol ty. Celú našu partiu. Celú našu partiu si napráskal ty, gumák. Čo sa vlastne stalo, mi musíš povedať, lebo ja fakt o ničom neviem. Čo asi? Schytal som to za všetkých, zobral som to za všetkých a sedel som v base. Prísám ti, že som to nemohol byť ja. Hej! Zdarec, počkaj, ja tu nekradnem. Nevíde sa. Počúvaj, Pôjde. Kokos, normálne sa nás zlakol, ja vidím niečo takéto, ako vieš, a normálne hneď tomu chcem n***bať. No Ren, teď se známe, brodeman. Serus. Neviděl jsem. Dlho. Som bol v lochu 3 mesiace v Tajsku. Aha, a dobré cikulky teda. Tak to mám Jak potom, bylo? ako cikulky zrovna nie, ale porozprávam vám potom. Nejaká Penny tu píše na buildy, zdravím, potreboval by som hodiť do PDM, ak sa nájde nejaká ochotná duša, nejdeš ju hneď, ne? Má fotku? Nemá. Keby viem aspoň nejakému farbu vlasov, vieš. Poď, ja som zvyknutý, fakt si pamätám, keď nás vykradli vtedy a ja som kopal zlodeja a ty mňa. Chalani, viete, ako v Tajsku kichajú ženy? Ja. Chlapci! Prečo si ako zvyknutý z Tajska sedieť na zemi a nenormálne jak človek? Nedôverujem tým látkam tu, vieš, ako v Tajsku som bol zvyknutý, ako, že je všetko nehygienické. Opa, ušlo koleso. Čo je? Čaký To, pes. to není pes. Čo, jasné, že to je pes. To není pes, to je lev. Lev? Čo by to bolo? Je to na 100% lev. No, zastav si, okamžite. Poď, preč. Niekto, dajte mi vedieť. To vám Jo, jak strelajú? sa na tom? Jo, jak sa na tom? Tak ja to nemám náboje. Dobrý, pán policajt. V pořádku. Ja som úplne v poriadku. Potrebujem trochu ošetriť. Tu na kúsok odtiaľ to vybuchlo nejaké auto alebo niečo. Čo sa tu deje? A nechcem tam moc ísť v blízkom auto, aby ma nepodozrievali alebo niečo. No jasně, radši tady buďte tady pozdálí, jo. No. Probujete nějaký úkon to. čo Máte sa nějaký deje? ID u sebe? Počujte nápad, vedel by si mi pomôcť s tým oným? S tou... Ej, čo je? Vyťahni si telefónik, prosím ťa, vyťahni si telefónik. Telefónik. Hej. Dobre, a teraz akože nechám ťa hovoriť, hej, a od toho bude závisiť, jak budeš krásny dneska alebo škaredý. No, hovor. Čo mi povieš tomuto? No To jasné. nejako- No, tak počúvaj to, však to som si normálne s tým policajtom sa rozprával, lebo bol som, ja neviem, kde to je presne. Hovorím, že som dneska priletel z Tajska, hovorím, že dáme nejakú rybačku, ja som kúpil udicu a išiel som, povedali mi, že smerom na sever. Ale hľadal som v mape, že to je presne nejaké jazero a zastavil mám policajt, že čo tu robím, že teraz tu oni niečo riešia. Ešte odvezli na MS-ko, ty Ja blbečku. som tu. Čo je MS-ko? Mám do Nemocnice. nemocnice. Ja odviezli do nemocnice? No. Ja som tam prišiel do nemocnice. A proč tam přišel?
Ja neviem, že som nový v meste. Jo, ty jsi tam přišel, se seznamovat do No nemocnice. jasné. Počúvaj, bol som pred bankou normálne a prišiel Pred tam bankou nejaký to máš. šerif s nejakou babou, chápeš? Yes. No a ona hovorila, že je sestrička v nemocnici a ja hovorím, že to tam môžete robiť, keď máte kerky takto na rukách. Ona, že jasné, že večer má smenu. Hovorím, že tak prídem na kávu, jak máte. A ona, že dobre, tak som tam proste prišiel, to nemôžem? Či čo? Jaký je problém? Ja mu kúknem telefón, či si ťa znefotil, alebo čo si. Yes, pozri telefon. Voláš okamžite. Ak máš problém, pošli mi nenápadne lokačku. Takže ideš cvičiť a tvoj gymbros tak ako ti príbehne Že lebo sa mu neozývam, som mu povedal, že nemôžem, neotravuj ma. Aj, dosť dobré. A Bruce ti píše. Prečo ti dal emota, že grca na tvoju fotku? To nie je Neviem, dobrý to kamarát. mu asi nepáči. Vieš zbrať, hej? Mám. Ty jsi naposledy střílel s tou zbraní. No, Ja to máš v jeden kapse, náboj ty som vole. vystrelil. Na strelnici, keď Jo. kupovali zásobník, hej. Takže když se podívám do zásobníku, tak tam bude jeden na míň, jo? Hej, o jedna iba. Podľa mňa by si mi ju mal dať ako darček. Počúvaj, ja ti ju Čo dám, ty na to, keď mi kamoš? pomôžeš s tou autoškolou. Ja fakt potrebujem ten vodičák, na to nemôžu. Dobre, ja ti kľudne ti pomôžem za autoškolu, keď mi povieš, čo si tam robil. Prečo ja tam akože sypal a tebe chýbali 2 náboje. 2? No. Jeden, tak možno som to zle napaskoval alebo niečo. Ja si myslím, že nám túto zbraň dáš ako darček. Možno sa A necháme to tam, kde to bolo. Čo ty na to? Ty máš telefón, nikomu nevolaj ho voči. To je môj? Aj do... Pokiaľ to si vezmem ako darček, ty Počúvaj. budeš šťastný, že si z tohto vyviazol bez hocičoho. Jas, ale A- neviem, o čo ide, ja by som musel pomôcť s tou autoškolou. Počúvaj, nechcem hocičom, to mi je úplne jedno, ja chcem pomôcť s tou autoškolou, potrebujem na vysielačke niekoho, kto ho robil, vodičák z vás a bude mi radiť s tými testami. No, otvor si mobil. Ti blízky Á. postal alebo niečo? Mám to. máš. Felix, Yes. chápete, že Alebo také mám kontakt, pomôžem mi s autoškolou a niekedy v budúcnosti to možno budeme vedieť nejako využiť, chápeš, či pre jednou, pre druhú stranu. Ale tiež si myslím, že ako, že prečo by si ma fotili, chápeš, to neviem čo, akože, no a tak nevadí. Nevyužili, nespravili to jak úplný, chápeš, nehali ma ísť, takže No, stoj, nemusel som reportovať ani tak.